Cool muž 1. Baťa, Ježiš, vieš, kto je Cool muž 1? Ja viem, kto je Cool muž 1. Jasné, že viem, to je legenda YouTube Cool muž. Ľudia, Cool muž 1, tento chalan, čo je teraz na streame, to je chalanko, ktorého som stretol už v Bratislave asi 10 krát, bol skoro na každej mojej akcii. Je to chalan, ktorý má akože taký knír tutok a vždycky ja ho podľa neho spoznám a on je akože strašný frajer a normálne mi dal svoj odznak a ja ho mám doma. Ja som odznak nedostal. Cool muž, najbližšie keď sa stretneme, chcem od teba odznak. Akože dobré meno na YouTube. Hraj Cool muž do piči, už tam mal byť dávno. Vy ste slabí v čete, chlapci, mne je na piču. A všetci, jasne. Pozdravujem Cool muža, ak tu sedí, alebo sa teraz pozerá. Čo? Poznáme, že? To je fanúšik. On mi chodil ešte na stream, keď som streamoval isté obdobie. Takže odtiaľ sa poznáme. Ale to je človek, ktorý keď sa na teba pozrie a hodí ti ten úsmev, ty vieš, že ťa rád vidí. Čo keby tu okolo To je Cool muž. padali money? To je typek z svetu normálne. Ale není tu. Čati. Máte ma za to, že to boli money. Lebo money sú... No? Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Vidíme sa na budúce. Čauko.